Prosím, rodičia, prosím, utište sa. Aj vy vzadu, Erika, prosím, tišie, tišie. Poprosím Perlu a Olympiu, nech prídu k tabuli. Áno. Tišie, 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 tišie. Tak, tuto. Tak. Môžeš začať. Hviezdy sú vlastne slnka. Veľa hviezd je väčších ako slnko. Básnik Multatuli povedal, z mesiaca sme všetci rovnako veľkí. No, to je ten Multatuli, ničomu som nerozumela. Ďakujem, ďakujem, takže ja vám prajem krásny víkend. A rodičia, keď chcete, aby vaše deti vyleteli až za galaxiu, nesmiete na nich sedieť. Som na teba hrdý. A kde nájdem ten IQ test? IQ test, pardon. Bože, daj mi silu. Na internete. A najlepšie na ňom je, že je úplne zadarmo. A okrem veru, toho taký... Veru áno, veru áno, čas rozlúčky dnes tu máme zas. Zamávajú malé ručky veselo na vás. Ahoj, papa, doby čauko, každý pozdraví. Neboj sa, to pôjde hladko, aj bez prípravy. Pa, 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 pa.